Gabriel Kádár, som zo spoločnosti US Steel Košice a zastupujem tu útvar ľudských zdrojov, čiže tu už bol dvakrát spomínaný. A ja som asi možno predstaviteľom toho útvaru, ktorý sa dostáva do toho, teraz poviem, rozporuplného pásma medzi tým, čo zamestnávateľ na jednej strane bude chcieť a očakáva, a na druhej strane, čo prichádza a čo ponúkajú naši uchádzači o zamestnanie, respektíve absolventi, ktorí sa momentálne dostávajú na trh práce. A to, čo tu odznelo, s tým môžem do určitej miery samozrejme súhlasiť. S niektorými vecami som dneska odborne porastol, keď som si to vypočul. A možno budem trošku lepšie pripravený na to, čo nás čaká. Ale ja by som chcel predstaviť dva projekty, nazveme to projekty, ono to nie je projekt v tom pravom slovom zmysle, ktorý dostane taký pekný názov a honosná prezentácia toho projektu bude navonok. Je to tzv. Praktický projekt, ktorý sa spustil v našej spoločnosti. My ako hutnická spoločnosť, ktorá pôsobí na tomto trhu a v tejto lokalite od 59. roku, keď bola založená, sme boli pri tom, keď vďaka tomu, že sa tu presídlila, že vznikla tá myšlienka dostať priemysel do tohto regiónu, vyrástli Košice. Vyrástli štvornásobne, čo sa týka počtu obyvateľov. A to bolo spojené s tým, že s hutnickou fabrikou rástli samozrejme všetky inštitúcie, celá infraštruktúra okolo toho, na to, aby to bolo vôbec možné a zrealizovateľné. Máme jednu obrovskú výhodu v tomto regióne, že máme veľmi dobré školstvo v lokalite a veľmi dobre môžem povedať, čo sa týka aj stredného, aj vysokého školstva. Napriek tomu, že sa nachádzame v tomto prostredí, kde máme ideálne podmienky na to, že máme dobré školy, aj stredné, aj vysoké školy. Keby som mal byť taký ten sebec, tak poviem, máme veľmi dobrú mieru nezamestnanosti, veľa nezamestnaných, ktorí čakajú na prácu. Napriek tomu to nie je až také jednoduché nájsť toho správneho zamestnanca. My sme spustili projekt spolupráce so školami práve kvôli tomu, aby sme nejakým spôsobom predbehli ten moment, keď sa začínajú zamestnanci uchádzať, alebo teda uchádzači uchádzať o prácu v našej firme a pomohli trošku formovať to, čo očakávame od toho budúceho uchádzača a zamestnanca. Máme spoluprácu dlhodobú s partnerskou školou v Šaci, ktorá má 50-ročnú históriu a musím povedať, že je 50 rokov spojená s našou fabrikou. Pretože bola založená práve za tým účelom, aby pomáhala vychovávať tých a tie profesie, ktoré táto firma potrebuje. Samozrejme, po období, keď sme zmenili spoločenský systém, urobilo sa veľmi veľa aj chybných rozhodnutí a krokov v rámci toho, kam smeruje naše školstvo. A bohužiaľ dopláca na to školstvo a dopláca na to momentálne aj celé Slovensko. A my sme možno ešte jeden z takých malých svetlých bodíkov, ktorý nešiel tým systémom, že zavrhol všetko, čo bolo vtedy vybudované a že je to zlé a treba urobiť niečo od znova od piky. Ale my sme v tej spolupráci, ktorá bola s touto školou, pokračovali aj po zmene systému, aj keď prišiel nový majiteľ, nový investor do tejto firmy. A od roku 2000 naďalej pokračujeme v spolupráci s touto školou. Samozrejme, že to školstvo prešlo určitým vývojom a museli sme aj my nejakým spôsobom korigovať tú našu predstavu o tom, že jedna škola nám nevychová všetko to, čo potrebujeme. A zapojili sme do toho systému postupne niekoľko škôl. Ale nebolo to založené na princípe školy ako takej, ale na princípe odborov, ktoré tieto školy učili. My sme si totiž museli začať vyberať medzi jednotlivými školami práve tie odbory, ktoré sú v našich podmienkách najviac požadované a uplatniteľné. Preto máme momentálne viac ako 5 škôl v svojom portfóliu, s ktorými aktívne spolupracujeme. Aktívna spolupráca znamená, že sa snažíme pomáhať pri tvorbe učebných osnov, učebných plánov. Dozdelávame často učiteľov, či už učiteľov odborného výcviku alebo praktického výcviku. Snažíme sa vybudovať spoločne aj so zriaďovateľmi týchto škôl centra odborného vzdelávania, ktoré by nejakým spôsobom skvalitnili tú prípravu a hlavne ju udržali možno na tej úrovni, ktorá momentálne už očakáva, lebo tu bolo povedané, že vývoj ide veľmi rýchlo dopredu. Sme síce hutnická fabrika, ktorá stále bude mať tú jednu pec postavenú a keď ju raz postavíme dosť dobre, budeme prevádzkovať. Ale technológie okolo toho, ako funguje hutníctvo, sa výrazne zmenili za posledné roky a už je tam veľký stupeň automatizácie, nové technológie, moderné zariadenia, moderné linky. Takže už to nie je tá klasická hutničina, ako boli zvyknutí ešte, poviem, moja generácia, keď sme boli mladí. Už je to viac sofistikované. Spolupráca so školami je aj v tom, aby sme umožnili tým študentom získať praktickú skúsenosť už počas štúdia. Aby nenastalo to, že sa niečo učia
A keď skončia tú školu a prídu ku nám do firmy a my im povieme, čo od nich očakávame, tak oni zistia, že ups, ale toto sme sa neučili, ja ani neviem, čo to je. Takže naozaj umožniť tým študentom už počas tej prípravy, aby videli, že keď som sa rozhodol pre toto štúdium a keď raz zvážim, že by som chcel ísť aj pre túto firmu možno pracovať, tak toto ma očakáva, toto je to, čo budem musieť robiť a to je to, čo budem musieť vidieť. Toto je stredoškolská úroveň. Samozrejme, potrebujeme mať aj pokrytú tú vysokoškolskú. Tam je tá situácia, aby som povedal, skoro rovnaká na tej úrovni stredných škôl. Odznelo to tu, že máme v kopu všelijakých pseudoodborov, neuplatniteľných odborov a ja neviem čo všetko. Áno, firmy sa pozerajú naozaj na to, čo potrebujú. To znamená, keď sme priemyselný podnik, ktorý potrebuje technicky zdatných absolventov stredných a vysokých škôl, tak sa orientujeme na to, aby sme naozaj podporovali tie fakulty a tie školy, ktoré nám vedia vychovať tieto technické profesie. Spolupráca samozrejme je na dvoch úrovniach. Jedna je tá, že snažíme sa pomáhať aj tým fakultám v tom, že aké sú naše očakávania, aby aj oni vedeli prispôsobiť ten svoj program tomu, čo potom my požadujeme od ich absolventov. Na druhej strane je to trošku aj tá edukatívna úroveň, keď chodíme na školy, či stredné, či vysoké, a snažíme sa aj tým študentom vysvetliť, že nie všetko je, nie každá pozícia je manažment, nie každá pozícia je taká, že jednoducho budem pracovať z domu, lebo dneska je to dneska každý chce pracovať z domu. Nie každá pozícia je o tom, že môžem pracovať v úplne flexibilnom čase, keď chcem pracujem, keď nechcem nepracujem, ale by the way som veľmi dobrý v tom. Takisto sa ich snažíme usmerniť, že už keď si vybrali nejaký študijný smer a keď už zvažujú, že by sa raz chceli aj uplatniť, nech sa naozaj pozrú na ten trh práce a či ten študijný smer a to štúdium vôbec má nejaké smerovanie k tomu, čo chce dosiahnuť, alebo kde by sa chcel v budúcnosti zamestnať. Odznela tu jedna pravda, ktorá hovorí o tom, že 5 rokov dopredu sa nedá už dneska možno formovať to školstvo. Ja poviem, školstvo sa nedá formovať na 5-ročnej báze, pretože nie je schopné sa prispôsobiť za 5-ročnú, toto 5-ročné obdobie. Tá zmena na školách trvá rádovo dlhšie. Kdežto plánovanie vo firmách sa dostáva už momentálne na mesačnej báze. Čiže naozaj firma vie povedať to, čo bude robiť na budúci mesiac často, ale nevie povedať to, čo bude robiť o 5 rokov. O 5 rokov bude mať nejakú predstavu, čo by chcela robiť, ale to nemusí byť vôbec pravda. Takže je tu naozaj rozdiel medzi tým, ako školstvo funguje reálne a ako zamestnávateľia fungujú reálne. A tá priepas, alebo ten rozdiel, ktorý sa tu vytvára, samozrejme spôsobuje to, že momentálne musíme podporovať školy, musíme pracovať so študentami ešte počas toho, kým navštevujú tieto školy, aby sme ich trošku usmernili. Do akej miery sa nám to darí? A do určitej miery sa nám to darí. Samozrejme, zamestnávateľe nespasia celý trh práce. Oni sú tu tí, ktorí dávajú robotu a na druhej strane očakávajú od toho trhu práce, že dostanú to, čo potrebujú. To je to vzdelávanie. My máme ešte jeden projekt, pretože keď som pozeral tú prezentáciu pani Žitňanskej, tam bola jedna informácia o tom, že veľmi veľké percento nezamestnaných nám tvoria ľudia, ktorí majú veľmi nízke vzdelanie. Na Slovensku je to pravda a dokonca by som povedal, že my máme strašne veľkú a silnú populáciu nezamestnaných, ktorí nemajú žiadne vzdelanie alebo nedokončili to vzdelanie. Tu bola myšlienka z rod ďalšieho projektu, ktorý sa spustil v rámci našej firmy, a to je nejakým spôsobom zapojiť občanov z tých marginalizovaných skupín do pracovného pomeru. Pretože to boli ľudia, a to sú ľudia, ktorí vďaka tomu, že nemajú žiadne vzdelanie, alebo že to vzdelanie je absolútne nepostačujúce na to, čo trh práce dneska potrebuje, majú prakticky nulovú šancu vôbec nájsť si nejakú prácu a zmeniť svoj život. Ten projekt sa začal, bol úspešný a rozbieha sa, je dodnes ešte aktívny a bol naozaj zameraný na to, aby sme vytipovali také pozície a také profesie, pri ktorých by sme vedeli povedať áno, skúsme dať tú robotu tým ľuďom, dajme im šancu a na základe toho skúsme pomôcť aj v tejto komunite tým ľuďom, aby zmenili svoj život aspoň do miery, ktorú my vieme ovplyvniť, že im ponúkneme tú prvú štartovaciu pozíciu. Není to ľahké a nebolo to nikdy ľahké vôbec pracovať s touto skupinou, ale boli tam aj úspechy a boli tam aj neúspechy v rámci tohto projektu. A myslím si, že tie úspechy sú práve o tom, aby nejakým spôsobom dávali príklady a vzory pre tých, ktorí sa zapojili do tohto systému a pre tých, ktorí by chceli zmeniť svoj život, že sa to dá. A podarilo sa nám dosiahnuť to, že naozaj máme v rámci projektu veľa ľudí, ktorí sa zapojili, ktorí už nie sú súčasťou tohto projektu, ale nie kvôli tomu, že by z neho vypadli, pretože neboli schopní a nechceli robiť, ale naopak, že si našli niekde inde možno lepšiu robotu, alebo že sa
aj vďaka tomu, že mali tú šancu dostať tú prvú štartovaciu pozíciu, mohli si nájsť robotu niekde, ktorá je možno lepšie platená, možno zaujímavejšia pre nich, možno niektorí pracovali na tom, aby získali vzdelanie, doplnili si to vzdelanie, dostali čas na to, aby sa mohli postaviť, ja tak poviem, pevnejšie na svoje nohy. A tieto príklady potom priťahovali ďalších ľudí. Verím, že aj toto je jeden z maličkých projektíkov, ktorý môže prispieť k tomu, aby sme mali v rámci, teraz tak poviem, bojarskou zamestnanosťou alebo nezamestnanosťou týchto ľudí nejaké vzory a nejaké príklady, ktorým by sa možno aj iní zamestnávateľa, možno aj štát mohol naučiť, ale teda poučiť a aplikovať ich potom v praxi. Jedna možno ešte zaujímavosť tohto projektu. Veľké percento nezamestnaných do 29 rokov je na Slovensku. My aj v rámci tohto projektu máme skoro polovicu ľudí, ktorí sú do 29 rokov. A sú to fakt ľudia, ktorí často nemajú absolútne žiadne vzdelanie, alebo majú to vzdelanie, poviem, skončili skôr ako mali. Čiže nedokončili si ho nikdy. Ja som generácia X, Husákové deti. Takže naozaj ja sa dostávam do tej konfrontácie s tým, čo mi prináša teraz, tak poviem, tá strana trhu práce, s čím prichádzajú tí naši absolventi. A čo tu povedal aj pán Frk, že aké sú tie prejavy správania, aké sú tie modely a schémy správania. A je to výzva pre zamestnávateľov vo všeobecnosti a hlavne pre takých, ako sme my, pretože my sme tradičný zamestnávateľ, ktorý je postavený na princípoch, fungujeme non-stop, platí tam zastupiteľnosť, nedá sa pracovať z domu, ťažko budete robiť odpich z domu, dá sa všetko dneska, ale toto asi neurobíte. A tí ľudia majú nejaké očakávania, ale bohužiaľ riaditeľ divízneho závodu nemôže byť len, poviem, 2 mesiace po skončení školy, aj keď jeho ambície sú také, aby bol manažérom, aby riadil. To sa musí naučiť ten človek. Ten človek potrebuje získať určité skúsenosti v tom živote. A medzi personalistami sa hovorí taký vtip, že najlepší zamestnanec alebo najlepší absolvent alebo zamestnanec pre personalistov alebo pre firmu je ten, ktorý je čerstvým absolventom a má 10-ročnú prax. A poviete si, že nedá sa to sklbiť, to sa nedá. Tých 10 rokov možno nie je úplne plné, ale byť absolventom a mať 2-ročnú prax je niečo, čo už dneska študenti vedia veľmi, poviem, dobre dosiahnuť. Pretože tá prax nie je len o tom, či ja som pracoval niekde na nejakej linke. Tá prax je aj o tom, čo som robil počas štúdia preto, aby som nielen študoval to, čo som si vzobral, že chcem vyštudovať, ale aby som hľadal aj spôsoby, ako získať určitú konkurenčnú výhodu a naučiť sa viacej, ako mi dáva len to štúdium. Čiže zaujímať sa o problematiku, máme rôzne projekty v rámci Európskej únie, Erasmus, ísť, vyštudovať vonku trošku, pozrieť sa, ako to funguje inde, naučiť sa niečo nové, rozvíjať svoju osobnosť ako takú. Čiže nebyť len ten klasický študent, ktorý chodí na prednášky a odíde z prednášok a zase príde na prednášku, zase neodíde a potom si dorobí tie skúšky. Ale je to človek, ktorý žije v nejakom sociálnom prostredí a ktorý aj tie väzby v rámci tohto sociálneho prostredia si rozvíja a pracuje na sebe. Takže naozaj absolventi a výzva pre tých absolventov je o tom, aj to hovoríme stále na tých školách, je hlavne na vysokej škole, nevenujte sa len tomu štúdiu, tomu minimu, čo vám dáva škola, čo očakáva od vás škola, ale rozvíjajte sa aj vy sami ako osoby. Využívajte každú príležitosť na to, aby ste získali praktickú zručnosť, aby ste získali akúkoľvek, poviem, možnosť rozvinúť svoje, soft skills, mäkké zručnosti. Aby ste boli v kontakte s tou realitou, v kontakte s tými firmami, v kontakte s tým životom, ako to funguje, pretože ten život funguje trošku inak, ako je to v tých knižkách. Tá reálna prax je dosť odlišná od toho, čo sa píše v knihách. Ono sa to v knihách potom popíše, ale to je takých 10 rokov po. Potom niekto spracuje, urobí z toho krásnu teóriu, doktorantúru, dizertáciu a vydá to ako knižku, ale to už odišlo, to už je preč. Čiže naozaj byť v kontakte s tým životom, aby sa nestalo to, že z ničoho nič som prekvapený, keď skončím všetko to, čo rodičia mi hovorili, čo všetci do mňa nejakým spôsobom tlkli a tlačili. A ja prídem na trh práce a zistím, že to, čo viem, nikto nechce. To, čo by som chcel robiť, v tom sa neviem zamestnať. To, čo by som sa vedel zamestnať, tam ma nechcú, lebo nič neviem. Čiže sa dostane do takého toho, poviem, kolotoča, z ktorého sa dosť ťažko vychádza. Takže naozaj, aby tí študenti si to ešte predtým nejakým spôsobom uvedomili a možno korigovali niektoré svoje rozhodnutie, ešte kým sa to dá. Ja som prekročil už aj ten svoj limit, takže ja sa ospravedlňujem. A teraz tu asi ukončím. Keď sú asi otázočky, takže keď budú nejaké, tak som k dispozícii.